Priatelia, vítam vás u ďalšieho vlogu. Tentokrát vám ukážem, ako fotím krajinárskú fotografiu. No a keďže máme takú dosť teplú zimu a držia sa u nás na považí celodenné inverzie, takže čo je veľká výhoda, perfektné, môžem chodiť ráno aj večer. Ale je také vždycky otázne, že tuto to je do tých 800-900 metrov nad morom. No a vždy je problém, že kam ísť, že na ktoré miesto. No ale jedno miesto mi teraz momentálne nevyšlo, ideme na ďalšie. Tak sa to krúti stále dookola. Takže mám pláne chodiť ráno aj večer. A ak sa niečo podarí, tak vám ukážem, na čo sa sústredím. Aké filtre používam a čo robím s inverziou na dlhý čas a podobné veci. Pozdravujem z Vôr, z Martinských Holí konkrétne. No a presne o tomto som hovoril, že byť na hranici inverzií a fotiť v lese, keď vám presvíta slnko a robí z toho také nádherné lúče, ktoré presvítajú cez hmlu. Tak sa poďte pozrieť na to, ako to vyzerá. Krásne to tu presvíta. Pozrite na tie lúče. Toto mám rád, keď slnečné lúče presvítajú cez lesy a vytvárajú taký veľký prstenec. Čiže toto je výhoda byť na hrane inverzie. A tie si takto v lese. Takže určite odporúčam. Fotím z ruky, používam 1435, ten má stabilizátor, takže pri clone 13, 1/100 sekundy úplne bez problémov. Trošku to stúpa hore, tak musím ísť do lesa za tým, vykšie. Je to také čistejšie. Trošku som si vyšlapal hore vykšie do lesa. No a vidíte, ak sa to krásne presvíta a vytvára slnečné lúče cez stromy. Toto je proste pecka. Ako som spomínal, čiže fotím takto z ruky. Dá sa to už po tomto svetlu úplne bez problémov. Jednu expozíciu a to človek vyťahne už počítače. Nejaké tie tiene a svetla stiahne, to už je to najmenej. Takže pôjdem postupne hore na Martinky a počkam do večera a uvidíme, ako to celkovo vystrelí a čo sa podarí. Tak, už som na Martinských holiach, tuto za vysielačom a idem na jedno moje miestečko také, čo som fotil pred pár rokmi, lebo bolo to východ slnka. A uvidíme, ako to tu celkovo vystrelí pri západe. Samozrejme zapadnem tu skôr, keďže to zapadne za Martinky, ale
Je to taká celkom pekná divočina, celkom pekné popredie. No a uvidíme to. Celkom sa mračí a uvidíme, ako to celkovo vystrelí na večer. No, dám si čajík. Celkom tu je zima. Tu pofukuje. No ale nikde ani stopa. Zatiaľ. Pekná obloha. Dúfam, že diverzia pôjde aspoň do 1200 metrov. Nech sa tu trošku prebaluje cez tie kopce. No a počkám, kým bude mäkšie svetlo a pôjdem fotiť. Tak svetlo už ide nižšie, už sa to celkom sfarbuje. No momentálne mám ešte na hodinu 14:35 na taký široký záber. No ale asi nahodím 70-200 plus extender dvojkový, čiže by som mal 400 objektív, pardon 400 ohnisko. No a pekne sa mi tam tvoria také pekné detaily lesa a inverzie. Takže to asi budem prehodiť a idem skúsiť na takéto veci teraz. Takže som zvolil 70-200 plus extender dvojkový, aby som dostal 400 mm ohnisko. A sústredím sa teraz skôr na tie detaily, ako sa inverzia odkrýva. A má to nádhernú atmosféru, keď je zahmlený les a vytrčia z toho nádherná oblačnosť. No tak sa mi to konečne trošku odkrylo. No presne na toto používam teleobjektívy, na takéto detaily, na takéto výrezy hôr. Presne na toto. Chcel som sa presunúť na iné miesto, tak som všetko zbalil a išiel som túto ďalej, necelý kilometr, že pozriem si iný pohľad. Bol som mimo turistického chodníku. No a v snehu som zbadal medvedie stopy. A tak vravím si, že nejdem to riskovať, radšej sa vrátim naspäť. Boli to celkom také huštiny a môže tam desík ležať, takže nejdem to riskovať. Tak som sa opäť vrátil radšej tam, kde som bol. No a už som prehodil zase 2870. Už sa to celkom farbí. Vyzerá, že nejaká pekná oblačnosť bude. No ale inverzia zostáva kvázi v jednej nadmorskej výške, čiže nejde to nejako hore. Takže sa budem teraz sústrediť 2870, kde používam okolo tej 50 ohniska. A počkáme ešte hodinku a pôjdem pomaličky dole.
Prajem dobré ráno. Momentálne z Vyšehradu. Bol som trošku pozrieť iné miesto, aj s kolegom Janom. No a dobre, že sme prišli pred východom slnka, lebo vidíte, že nás to tu teraz zalialo. No chýba nám nejakých hruba 50 metrov výškových. Ale aspoň niečo pred východom slnka sa podarilo. Aspoň 1-2 tie fotky na dlhý čas, kde som použil opäť ND2000 na dlhú expozíciu, čiže som trošku rozmazal vonky inverzie. No to sú magnetické filtre od Veofoto, hej, Nano Pro, čo je úplne ideálne, keď vám nakvapka voda, pekne utretenie, zanechávajú flaky a jednoduchým spôsobom prípne a drží. Pozdravujem opäť. Zase sa chystám teraz na západ slnka. Zase na ďalšie miesto, kde som ešte nebol. Takzvaná Homoľka. Je to nad 1000 metrov. A pozrite sa na tú krásu. Wow, neskutočné. Tu mráz doslova maluje. No a verím tomu, že budem už aspoň pár metrov nad inverziou. Ako sa to podarí do večera. Neskutočná nádhera, čo poviete. Tu za mňou sa nachádza Kľak nad morskou výškou 1350 metrov nad morom. No a je to veľmi jeden z najkrajších kopcov tuto v okolí Slučianskej Malej Fatry. Aj keď je niekedy taký zrádny, že dosť často ho priťahujú oblaky. No a dneska idem vlastne oproti nemu na kopček, aby som videl vlastne na druhú stranu, ako bude zapadať slnko. No a aby malo vidieť, ak bude všetko v poriadku, tak Strážov, Vápeč, možno Vršatské Brale, ak nebudú pod oblakmi, a okolité strážovské kopce. No, tak máme tu slnečno, jasno, konečne tam porednými oblakmi. No ale zatiaľ niekde ani stopa. A keďže je dneska pondelok, tak asi tu ani nikto nebude. Sem veľa ľudí moc nechodí. Sám som zvedavý, som tu prvýkrát. Ako toto bude kompozične ladiť, aké výhľady sa mi vlastne naskytnú, lebo moc fotografií som odtiaľ to nevidel. No ale je to príjemné teplo. Tam oproti tam dole, tam to je celkom masaker. Takže držte palce. Čo potom jednoznačne odporúčam, je prísť na miesto určite o hodinku skôr. Hlavne, kde ste prvýkrát, by ste si dali vlastne nejakú časovú rezervu. A samozrejme, aby ste si pobiehali okolie, či sa ešte oplatí niekde inde behať alebo nie, alebo už potom zostať priamo na jednom mieste a už len čakáte na západ slnka. Po prípade na východ, to je úplne jedno. Ja som bol tuto ďalej, ale je to všetko zarastené, takže neoplatí sa tam čakať. Takže sa vracam naspäť a už tam počkám úplne do západu slnka. Takže už idem tuto hore. Začína byť zlatá hodinka za chvíľku. Čiže to znamená hodinka do západu slnka. No a aspoň sa mi ukáže strážov, že pokračujem vyššie.
inverzia už sa prelieva cez sedlo, čiže už tam nie je moc vidno. No a idem po ceste naspäť, ešte tuto sa pozriem z druhej strany, ako vyzerá kľak. No ale vyšvatil som sa dobre z ND 2000, čiže na dlhej expozícii mám rozmazené inverzie veľmi rád. No, takže idem pomaličky dole do tej zimy, do toho mrazu. Tak, zase opäť zajtra. Dneska tu máme ďalší deň a dnes som sa vybral na Suľovské skaly, na jedno moje obľúbené miesto. A vždy som túžil mať inverziu na tomto mieste a vyzerá, že dneska by to mohlo výjsť. Lebo tá inverzia sa drží celý deň okolo tých 600-700 metrov a teraz tu tak presvíta. Takže čakám aj nejakých 45 minút šlapania do kopca. No a som zvedavý, či to vyjde, takže sa vidíme. Dneska sa mi splnil ďalší sen. Mať pri západe slnko takéto podmienky v Suľove. To bola vždycky moja predstava, aby sa to cez Suľovský hrad takto prevalovalo. A hlavne z tohto konkrétneho miesta. Čiže túto nádhernú scenériu teraz momentálne fotím opäť 2000, dá sa tu vyhrať s dlhými expozíciami, pekne ako sa inverzia prelieva. A prelieva sa cez hrebene. Čiže tých 30 sekundovú expozíciu, keď dáte, pekne vám tú inverziu rozmaže. Dávam clonu okolo tých 14-16, aby som mal pekné slniečko zubaté. No a podmienky sa tu menia každú chvíľku, takže do večera ešte to budú určite veľké bomby. A budem to striedať samozrejme širokou holi, čiže 14 mm. 28-70 tu mám a potom 7200 ešte na výrezi Suľovského hradu. Teraz vlastne používam teleobjektív na také bližšie detaily Suľovského hradu. No a vlastne použijem takto opäť magnetický filtr ND 2000, aby mi tu inverziu pekne rozmazalo. No a čo sa týka nastavení, tak mám tu vychádza až 25 clona pri 30 sekundách, aby mi to trošku rozmazalo. Takže dnešný večer v Suľovských skalách dopadol veľmi dobre. No, splnil sa mi dlhoročný sen mať takto na večer inverziu, ktorá sa ešte prelieva popod Suľovský hrad. Akurát, že som bol tu hore na vyššom mieste, čiže tu som už slnko nechytil. No ale farba mi to tu hrá ešte stále a som neskutočne rád, že inverzia úplne v ideálnej výške. No, čistá dokonalosť.
No, máme tu ďalší deň. No a idem pozrieť dneska na hrebenie Javorníkov. Konkrétne na jednu rozhľadňu. No. Zatiaľ tu je hmla. Na rozhľadne je vo výške nejakých 850 metrov nad morom. A keď som pozeral kamery, tak je to zaujímavé, že tam okolo Malej Fatry sa to drží okolo 1000 a okolo túto Javorníkov sa to drží okolo 800-900, takže to môže byť dneska na hrane. No, takže čaká ma nejaké pol hodina cesty. Som zvedavý, či budem na hmle, či mi bude chýbať pár metrov, alebo budem fakt, že tesne pod inverziou. Tak som celkom taký očakávaní, čo bude. No, takže idem na to. Teraz robím detaily na zahmlený les. No tu mi vychádza celo na 10-30 sekundová expozícia. Nádherná inícia spojenie s lesom a večerný svetlom je skutočne časy. No a tu práve snímam ešte taký detail lesa, ktorý sa vynára z inverzie. No a mám nastavený režim bulb, čiže si dávam expozíciu, koľko to mám nastavené. Dám tam minútu 30, pri clone 9, aby som tu netrávil celú väčšnosť pri tom, tak tam mám ISO 500. Takže dnešné zhrnutie, oplatilo sa ísť skúsiť na ten hrebeň, aj keď predpoveď ukazovala okolo tých 800-900 metrov. No a takto, ako som spomínal, po západe slnka vidíte, to kleslo na nejakých možno 700. No a dalo sa to vyšadiť fakt so všetkými možnými objektívmi a filtrami a s každým detailom, či širokú uhlí, čiže na každú stranu. Toto je výhoda tejto výhliadky, že sa točíte a vidíte fakt na každú stranu, či na Malú Fatru, či na Českú republiku. Tam dozadu na Biele Karpaty. Keď je pekne viditeľnosť, vidno až pekne západné Tatry, nízke Tatry, na okolité kopce. Takže dneska výborné.
pomaličky svítá. No a dá sa tu vyštantiť z každej strany, čiže máte tu pekné popredia, čo sa týka skal. Pekne nám to aj mrzne. Na dole, keď sa dole pod nami, keď sa dole podo mňou pozriem, tak vidno pekne zamrznuté stromy. No a dá sa tu vyšantiť na jednom mieste, na druhom, na treťom, čiže ešte počkám, pokiaľ vyleze slnko, uvidím, čo to spraví. No ale ako si všimli, používam teraz prechodový filter kvôli tomu, aby som si vyrovnal expozíciu na oblohe. No a keď bude trošku vyššie svetlo, tak pôjdem samozrejme na tie ND filtre, na 2000, na dlhé expozície. No a som zvedavý, či to vlastne klesne alebo neklesne. No a väčšinou teraz fotím všetko na jednu expozíciu, aj vďaka tomu prechodovému filtru. Čiže aby som to napríklad nemusel dávať na 3 expozície. Čiže aby som to neskladal ako tzv. HDR-ko. No a čiže s R5, čo používam, a viem napríklad tie tiene vyťahnuť úplne z jednej fotky, takže ja osobne málo kedy dávam 3 expozície a všetko záleží samozrejme od nejakého silného protisvetla alebo niečo podobné. No čo ďalej odporúčam je skúsiť si nafotiť panorámu. Nastavíte si fotoaparát vertikálne, ideálne ohnisko tých 20 mm. Čo je dôležité mať guľovú hlavu, ak používate v rovine. No a vlastne nájsť si bod snímania a ukončenia na prekrývanie nejakých 15-20%. Manuálne si zaostriť, vypnúť autofokus, vypnúť stabilizátor, ak máte na objektíve. No a jedným vlastne horizontálnym vtočením fotoaparátu natáčať, či to fotíte panorámu. Takže na večer som sa vybral na hrad Vršatec. Alebo sa tvorí verzia aj na večer. Tak idem pozrieť túto hrad trošku vyššie. Na niektoré miesta si človek musí doslova vyliesť, ako je napríklad aj to miesto na hrade Vršatec, popod ktoré vidíte takýto tunel. Na túto kúsok nado mňa už je veľmi pekné miestečko. Tu mám veľmi pekné miesta s popredím, stromy, konáre, borovica a predo mnou vlastne bralo Vršatca. Keď si všimnete teraz, mám pred sebou bralu Vršatca. Na čo komponuje do popredia určite sú tieto korene, kde vám vedia spraviť peknú perspektívu. A potom takisto zakomponovať vlastne tie konáre z hora. Je to veľmi pekne spraviť taký 3D obraz alebo niečo podobné. A samozrejme momentálne využívam opäť ND2000 na dlhú expozíciu. S tým sa veľmi rád hrám. Na tú podobnou sa pekne inercia prelieva cez sedlo. Čiže dneska mám brutálne podmienky
pri západe slnka. Pri západe slnka vlastne odtiaľ to ešte mám fotky. Ešte nie je duplom s inverziou, takže dneska opäť bomby na večer. Teraz som zmenil konkrétne druhé miesto. Podobne sú krásne borovice, ktoré vytrčajú z hmly. No a pozadí máme celý hrebeň Brala. No dá sa tu vlastne komponovať samozrejme na šírku, na výšku. Skúšal som panorámu, čiže takisto od jedného bodu po druhý bod. Samozrejme dá sa opäť dlhé expozície, čiže aj na režim bulb. Momentálne som si tam dal ruku, nevadí, som si to neuvedomil. No ale čo som mal na režime bulb, tak som napríklad naťahal čas na minútu a pol. Čiže na dlhú expozíciu. No a ešte počkám na chvíľku, nech slnko to klesne nižšie, aby nám ešte ten vrchol Brala nasvietil úplne posledné svetlo a môžeme to zbaliť. Dnešný západ slnka stal za to. No a krásne nasvietilo, nádherná obloha a úplne dokonalé miesto. Takže tu máme ďalší deň. No a dnes som sa vybral do srdca Malej Tatry, konkrétne do rokliny Janošikovej diery. No a idem pozrieť, ako sú na to vodopady, po prípade ľadopady. A vybehnem si až pod žiar. A ak sa podarí, tak tam zastanem do západu slnka a potom pôjdem dole. No ale každopádne chcem vám tentokrát ukázať, na čo používam konkrétny polarizačný filter. No a ako sa fotí takzvaná tečúca mliečna voda. Túto expozíciu. Prvé miesto by som mal hneď skoro na začiatku Janošikových dier. No a pekne spopod mosta vyteká potok a spája sa do jednej časti. No a tu už len nájsť správnu kompozíciu, čiže ja mám tak nastavené, že aby tá rieka vytekala vlastne z tej fotografie. No a tu mám nastavenú clonu 8, čas mi vychádza na prírote clony 0,4 sekundy a samozrejme ISO 100. Polarizačný filter, ktorý vlastne odráža odlesky vlastne z neba a potom vlastne jeho točením sledujete na displeji ten odraz, že sa vám vlastne stráca a vzniká pekný prirodzený tok rieky. Čo je dôležité, pozor na prepaly, no aj pri týchto silnejších prúdoch. Čiže tie svetlá v tom potoku trošku stiahujú horšie, ako kebyže máte vyťahovať tiene. No, kompozíciu by som mal, takže môžem fotiť.
Už je na vás, či necháte automatické ostrenie alebo manuálne. Ja momentálne nechávam automatické. Keď máte samospúšť, ideálne si nastaviť aspoň spúšťať vo fotoaparáte aspoň 2 sekundy, aby sa vám neroztrasol foťak a máte istú ostrú fotku. Tu si všimnite, ako mám rozloženú kompozíciu do tretín, že aby mi takto vlastne z vrchu pretekala voda a vylievala sa von z fotografie. Hop. Ešte raz takto vám to ukážem. Áno. A výsledok môžete vidieť tu. Tieto filtre majú vlastne povlak náno povrchu, že vlastne keď utrete handričkou kvapky vody, to vám nezanikáva žiadne šmuhy a smelo môžete pokračovať ďalej. Výhodou Janošikových dier je to, že sa rozdelujú na dve časti, horné diery a dolné diery a pekne sa tu dá všetko prejsť dookola. Momentálne idem hornými dierami a okolo Požďaru do medzi Rozsudcov a potom buď si dáte turistiku na Malý Rozsudec a zlezete dole, alebo sa dá obísť ten Rozsudec popod trošku a nafotíte si potom dolné diery. Každopádne je to tu doslova na celý deň, idete fotiť, tých zákutí tu je strašne veľa a nemáte problém tak stráviť 10 hodín chodením a fotením vodopadov, drobných vodopadov a rôznych krásnych zátiší. Dnešné ráno som sa opäť vybral na Martinské hole, tentokrát na východ slnka, aby som sa pozrel, ako to vyzerá aj zase v iných podmienkach. No a pekne tu mraz maľoval na stromčeky, na túto čučoriedkovú kosodrevinu. No a dneska to je skôr asi na teleobjektív a nejaké detaily. Ale mám tu vlastne pekné takéto do tej kompozície pekné zamrznuté stromčeky. Takže ešte počkám, pokiaľ vyjde slnko. No a určite budem potom komponovať tieto smreky vpredu. No a vidíte, ak vidíte vlastne na hrebe, pod hrebeňom Malej Fatry pekný prstenec, že ak by to pekne zostalo ešte po východe slnka, bude to určite pekné. No, už tam krásne zasvetilo. No a keď si všimnete, vidíte tie štruktúry toho snehu. A ako nám pekne svítá slnko, tak pekne vytvárajú tiene. Také krásne biele štruktúry.
No a inverzia pekne nám stúpa vyššie. No a už teraz komponuje vlastne sneh, kosodrvinu, smreky zamrznuté. Na pozadí hrebeň Malej Fatry. Na čo potom nemôžete zabudnúť sú určite náhradné batérie, aspoň 2-3 kusy, plno nabité, lebo zima samozrejme stiahujete baterky. A čo takisto ďalej, čo viem vám odporučiť, nechať si ich pri sebe vo vrecku v teple. Čiže aby neboli v ruksaku počas takto zimy, keď je chladno. No a oni vlastne, keď ich máte pri sebe vo vrecku, držia pekne teplotu a dlhšie vám vydržia samozrejme. Takže inverzia nám vstúpla do výšky, odhadujem tak 1500-1600 metrov. No a teraz vlastne využívam teleobjektív 70-200 plus dvojkový extender, čiže čo mi predĺží ohnisko na 400 mm. No momentálne sa sústredím teraz dozadu na Vysoké Tatry. No je pekne vytrča z oblakov Krivaň. No a skúšam to dať na dlhú expozíciu, takže hrám sa vlastne zase s ND-filtrom 2000. No a už len vlastne pekne takisto vytrča veľký choď. Už len hlavičku vidno. A pekne sa nám to farbí. Takže dá sa tu vyhrať od širokého ohniska až po fakt 400 mm na detaily hôr. Slnko tam práve zakrýva veľká oblačnosť, ale dovtedy som stihol pekne nafotiť tieto štruktúry snehu s týmto popredím. Čo určite je dobré si dať statív úplne že doslova k zemi, aby sa vám dostalo do popredia tie krásne štruktúry toho popredia, toho snehu, to je veľmi krásne. Takže dneska to fakt vyšlo perfektne. No a na Martinských holiach nechodím sem často, ale našiel som tu pekné kompozície. No a dá sa to pekne fakt vyhrať. Takže dneska to vyšlo výborne. No a teším sa samozrejme na výsledok potom už v počítači, keď to dám dokopy. No a zrejme to už môžeme asi aj tak zabaliť a ísť dole domov. Takže výborné to bolo dneska. Dnešné ráno vás pozdravujem z Potatier. Je to moje také obľúbené miesto pod Krivaňom na Liptove. No a je tu čo vlastne komponovať. Či sú tu pekné stromy popredí, takéto drevené chalúbky a samozrejme zasnežené Tatry. Preto som sem prišiel. Takže počkám, už ako vychádza slnko, uvidíme, keby nasvieti prvé lúče svetla hrebene. A budem sa už potom presúvať na rôzne kompozície. Potom ešte tuto nikšie je jedno také miestečko s takou peknou chalúbkou. Takže určite pôjdem aj tam pozrieť. Takže to opäť dneska bude asi iné miesto ako Píkle, ako naše Stražovské alebo Smilské vrchy. Takže svetlo mi už pekne vyšlo. Sami vidíte, že krásne nasvietilo Krivaň. No a krásne nasvedcuje popredie, chatku, stromy, pozadí hory. Takže toto je pecka. Sice trošku chýba obloha, no ale nevadí, nemôže mať človek všetko vyfotení. Takže treba sa trošku uskromniť.
ešte tu trošku nikšie. Je taká typická krásna chalúbka medzi dvoma stromami a pekne pozadí Krivaň. Takže je to taká rýchla presúvačka autom, aby som tam bol čím skôr. No a toto bude z východa slnka pod Krivaňom všetko. Zajtra sa presúvam, ak sa podarí všetko od Oždieru. Tam budem vlastne 2 dny fotiť. Uvidím, ako sa podarí počasie, čo aké miesto navštívim zase opäť. Či sa mi podarí prejsť napríklad do Ostudne alebo niečo podobné. Som zvedavý. Že tu môžete vidieť ešte ďalšie krásne miesto pod Krivaňom. Nádherná stará chalúbka, obklopená stromami. No a keď tu je krásne svetlo, tak je to fakt, že nádherná scenéria. Samozrejme trošku chýbajú oblaky, čiže tá modrá obloha plechová není bohvie čo. Ale jemný poprašok snehu v popredí, rádne svetlo, na pozadí zasnežený Krivaň. Čo viac človek môže chceť. Takže poďme fotiť, uvidíme. Tu mám nastavenú clonu. Sekundu, ešte si ponastavujem statív, aby som mal pekne v rovine. Nahodím to asi určite na výšku, aby som sa zbavil toto sprava z tých kríkov. No už mám to svetlo celkom vysoko, takže som sa celkom zdržal hore. No a mám nasadenú 2870, 70 ohnisko a to bude asi iba jedna fotka, už je vysoké svetlo. Clonu si dávam tak okolo 14, na priorite clony. Tam mi čas vychádzajú na 25 na sekundy pri ISO 100. No a vôbec neriešim, koľko vychádza čas, všetko mám na statíve. A fotím. Taká pohľadnicová, jedna fotka stačí. Čo svetlo už je vysoko, ja to pomaličky balím. Idem domov a presúvam sa do Tatranskej Javoriny na večer. Takže toto je všetko spod Krivaňa. Vidím sa zase na inom mieste. Dneska som sa prišiel pozrieť na zimné podmienky v Tatranskej Javorine. No a počas noci nám napadlo 20 cm čerstvého snehu. No a idem využiť, čo to dá. Pokiaľ ešte nejaké svetlo. Lebo boh, ako bude do večera. No a dá sa tu pekne hrať s popredím. Treba si nájsť nejaký pekný čerstvý napadnutý sneh. No a máme krásne hory zahmlené v oblakoch. Takže idem hľadať kompozície a skúsiť to natiahnuť na druhú expozíciu.